Záver školského roka sa v Rimavskej Sobote nesie v duchu športových hier. Výnimkou nebola ani súkromná základná škola Kreatív. Teplé počasie bolo uplynulý týždeň ako stvorené na rôzne športové aktivity a žiaci základnej školy sa tak na chvíľu zmenili na malých olympionikov. Dnes sme si pripravili olympijský deň pre žiakov prvého aj druhého stupňa v spolupráci so Slovenským olympijským výborom a s Roland Fitness. Každý rok robíme športový deň, no prvý rok to robíme v spolupráci s Fitness Roland, kde nás aj oni oslovili a zo Slovenského výboru nám prišlo oboznámenie, že sa môžeme tento mesiac zapojiť. Vlastne viaceré školy by sa mali zapojiť, my sme sa zapojili hneď a to nás viedlo, aby sme deti vlastne podporovali v športe, lebo my už aj na škole máme športovú prípravu obohatené o také dva športy. Deťom sa to páči, vzhľadom na to, že vlastne máme aj tú športovú prípravu, takže sa tomu venujú aj mimo školy, takže sú tomu vedené aj so školou. Spolupráca školy a miestneho fitness centra zafungovala na jednotku a deti tak mohli otestovať svoje schopnosti v rôznych disciplínach. Ona, táto spolupráca je už dlhšie v rámci toho, že tých telesných aktivít alebo telesných výchov a nejakých hodín tu žiaci už chodili. A ja tak dostal taký nápad, že ako ich trošku motivovať viac, aby boli tá mládež, tie deti trošku k tomu pohybu viacej také motivované a vôbec, aby mali nejaký ten odrazový mostík, vlastne, že ich nejako otestovať v tých silovo-vytrvalostných disciplínach, ako sme to dneska spravili. Dali sme tam 5 disciplín, z disciplín bolo ako prúšaky na zemi, na čas, do minúty, koľko spravej, bol tam plank, takisto na čas, a potom sme tu mali hrazdu, vlastne zdvih, koľko sa vydrží, vlastne udržať na tých rukách. Potom sme tam mali tzv. Drep vo výdrže aspoň s opretím lopty, fit lopty o stenu, to tiež bolo časové a potom tu bol prekážkový beh. No a v týchto disciplínach vlastne sa im všade väčšinou mená čas, že sa to dneska ohodnotí a tí najlepší, ktorí sú tam, budú ohodnotení od tretieho miesta po prvé a budú aj absolútni víťazi. Zvlášť to bude medzi dievčatami a zvlášť medzi chlapcami. Hlavným cieľom podujatia bolo motivovať žiakov k tomu, aby venovali viac času pohybovým aktivitám a urobili tak niečo pre svoje zdravie. Sa mi podarilo niekoľko detičiek a aj dievčat tu vlastne boli bojazlivé, báli sa ísť, že nejdem a urobili také fakt rekordy, že klobúk dole. Chalani skôr sa našli samozrejme takí, ja nejdem, neudržím sa, ale aj tí dali. Ale našli sa aj takí, ktorí vôbec do takej disciplíny nechceli ísť a nakoniec som ich nejako to prelomil. No je to dobré, hlavne o to, aby on videl, a keď mal nejaké 2-3 sekundy, že len vydržal sa udržať, to nič neznamená, že je na tom zlý, ale urobíme takúto súťaž znova na jeseň a uvidíme ďalej, či sa zlepší alebo nie. No, je to samozrejme, že tí chalani sú tu tí, čo sa venujú aj iným športom, sú tu hokejisti, fotbalisti a to hneď vidieť, proste, že tí sú lepší v týchto disciplínach ako takých, čo proste nie, sa tomu nevenujú. Ak my tu s pedagogmi potom o tom počas toho roka a vieme tie telesné vlastne prispôsobiť tomu, aby sa v tých disciplínach oni zlepšili, a je to pre nich nie škodlivé vôbec a hovorím, že je to dobre, keď to takto je, lebo tie deti sú potom motivované k niečomu, že proste budú mať nejaké takéto súťaže, v malom by som povedal zo skupení medzi sebou, je tu rivalita medzi žiakmi a prečo nie? Lebo je najdôležitejšie, aby tá mládež mala motiváciu niečo dosiahnuť a byť v tom lepší. Olympijský deň hodnotili pozitívne aj samotní žiaci, ktorí si na chvíľu odýchli od školského kolotoča. Určite je to lepšie ako sedieť v lavici, lebo treba pohyb, to je zdravé. Aký šport máš najradšej a prečo? Futbal alebo florbal. Lebo mňa nebavia, no mňa bavia tímové športy. Ako, že sa tam dá prihrávať, alebo je to o tímovej spolupráci. Samozrejme, že to je lepšie ako sedieť v lavici, učiť sa, no radšej si zašportujem, ako sa tam sedieť v lavici. A aký šport máš ty najradšej? Čo najradšej robíš? No, hokej, samozrejme. Pre televíziu Rimava, Robert Krupár.